okolo takého 5. 6. miesta si myslím reálne, ale možno by sa aj byli ako ten titul so Slavou, so Spartou. Ja si myslím, že hej, taká tá top trojka, ja by som to tam kľudne dal. Tak Slovan by bojovalo prvú trojku podľa mňa. Nejde na pomedzi Sparty, Slavie a Plzne, tam by sa ťahal s nimi. Možno, keby sme mali dobrú atmosféru, tak by sme vedeli uhrať niečo so Spartou alebo so Slaviou. Titul? Treba byť odvážny, prečo nie? Reálne do 4. 5. miesta. Neviem, možno okolo 5. miesta. Podľa mňa lepší priemer, čiže niekde nad stredom. Akože držal by sa v niektorých zápasoch určite. Haraslín samozrejme. Tak samozrejme, Bratislava, tak Bratislavčan Haraslín. No teraz sa mi páčilo, z Ružomberka prestúpil Fruhvald, brankár, do Bohemky, takže na to som zvedavý, že ako zahrá. A tak samozrejme Šránc, Haraslín, Sparta, Slavia, takže to sú takí, čo ich sledujem. Neviem ako ty. Takisto. Ako najväčšie naše slovenské hviezdy, ako ten Lukáš Haraslín hlavne, takže hlavne on. Koho tam máme? Šránca máme, nie vo Slavii, Haraslín. No teraz máme aj spod Brezovi v Tepliciach brankára. To je od nás, odtiaľ, skadiaľ sme ho. To je asi všetko. V Českej lige? No, to by som povedal, že asi Lukáš Haraslín. Haraslín tiež, Sparte, no. Favorit. Tak keď si zoberieme globálne aj tú atmosféru jedno s druhým, tak určite tá Česká liga má aj vyššiu návštevnosť a myslím si, že aj krajšie stánky a hlavne berú to viac ako kultúru. Liga Česká je kvalitnejšia ako naša, sú tam 3-4 týmy, ktoré ťahajú a repre je také, by som povedal, pol na pol. Že ani Češi moc nevynikajú, ani my nad jednými, nad druhými. Je to tak 50-50. Ja si myslím, že Česká liga má určite vyššiu úroveň, takže Česko a nároďák, no tak historicky Česko a momentálne asi Slovensko, no. Ale z dlhodobého hľadiska Česko, momentálne Slovensko. Reprezentácia, asi sme o kúsiček lepšie a čo sa týka toho ligového, tak tam Česká liga je úplne trošku inde, no. Áno, hej, tak podľa mňa Čechom len nevyšiel tá Európa, ale tak ja si o trošku teraz sú Slováci lepší, ale tak to sa podľa mňa môže zmeniť o pár rokov, takže uvidíme. Čo sa týka národných tímov, si myslím, že je to 50-50. Mareš si myslím, že bol dobrý Čech. Aha, Kladrubský, Jirko. Takže boli tam aj dobrí Češi a určite tu zanechali nejakú stopu. No, ja si ešte pamätám, za Slovan hral Smetana, vlastne, tréner Ružomberku. A Česi, teraz rýchlo, neviem, spomínaš niečo? Dohral, teraz neviem. Zmrhal vlastne, jasne, Zmrhala sme mali, ale do histórie teraz neviem, či nejak, neviem. Slovan samozrejme najkrajší. Slovan je najkrajší, boli sme nedávno, nie priamo na Sparčanskom štadióne, ale aspoň pri, aj vo fanšope, akože super, ale pre nás Slovan je jednotka. Ešte tá Slavia. Áno, v Česku, Slavia. Jeden z tých najkrajších, no. Tak Slovan má nový štadión krásny, čiže ten sa nedá konkurovať. Praha by potrebovala trošku krajší, Sparta, ale Slavia môže byť. Nás páči ako nový štadión, čo je v Hradci Králové, že ako taký ako celkom útulný štadión, pekný, chodí tam veľa ľudí na ten futbal, takže je to fajn, ako celý to v Prahe zrekonštruovať tie štadióny na Letnej hlavne a takto, aby v hlavnom meste bol aký pekný moderný štadión, ktorý si ako Česko zaslúži.